Ja som toto do mňa neťahajte. Ja som sa k tomuto nevyjadroval, lebo ja to neviem, ja som toto nepozeral. Ja som sa vyjadril k tomu. Nie jeho deti. Ja som sa snažila Peťovi zatelefonovať, napísal mi trapnú správu. Ja nemám 15 rokov, ja si budem s vami vypisovať, alebo s jeho otcom. Ja nemám 15 rokov. Ja som mu zavolala, aby sme sa porozprávali ako dospelí ľudia. Pokiaľ sa so mnou on odmietol rozprávať, jak dospelý chlap, u mňa skončil, to je jedna vec. A to, že on má problém s Paťom, nech si to rieši s Paťom, jak dospelí dvaja ľudia, oni sú dospelí a moje dieťa vy ťahať do ničoho nebudete. Čo moje detsko rozprávalo o Peťovi? Čo moje detsko povedalo, sa ťa pýtam. No teraz ja sa vyjadrím, vy ste sa vyjadrila, nechajte mňa dorozprávať. Neťahajte ma do veci, do ktorých ja som sa nevyjadroval. Ťahajte ma do tých, do ktorých som sa ja vyjadroval. Vyjadroval som sa na to, že Sofia... Hej, rozprávali ste? Nechal som vás rozprávať. Prečo vy mňa nenecháte? No. Sofia, ja som sa vyjadril iba k jednej veci. Jedna vec je, áno, pomohla si mi s liekami, keď som potreboval na epilepsiu. Počkaj chvíľu. Peťo ide Peťo. Teta, ja iba jednu vec, bolo to iba medzi mnou a Riterom. Jak som napísal Sofii, že či je to normálne, že toto robí, ona mi začala nadávať do tlustých prasiat, začala nadávať, že moje deti sú neschopné, začala nadávať, že sú bastardi a tak ďalej. Kľudne ja vám prepošlem tie správy. My máme k vám úctu, hej, lebo ste Sofína, mama, vám nenadávame a tak ďalej. A Sofia sa ako baví so 40-ročným chlapom, ako si môže vôbec toto dovoliť a ako môžu ponižovať moju ženu. Môžem vám poslať ďalšie videá, kde rozpráva Riter, že moja žena má rakovinu. Nie moja dcera, vypni to. Nie moja dcera, Riter, tak si to riešte s Riterom. Nie, ja vám môžem preposlať všetky správy, čo sme si písali. Sofia mi nadávala do tlustých 300-kilových prasiat, nadávala na moje deti, že sú to bastardi a tak ďalej a tak ďalej. A keď Riter tam sa vysmieval, že moja žena má rakovinu, tak Sofia tam písala, Bože, ja ťa milujem. To je také vtipné. To je také vtipné. Z vás. To je všetko. A Katku do toho neťahal. Áno. Moja zlata. Máme videá, máme screenshoty a ver tomu, dneska idem podať trestné oznámenie za špinenie môjho mena. Ja len to nedávam, lebo Katku nebudem určite ťahať na internet, má rakovinu. Moja žena má rakovinu a nebudem ju ťahať na internet, ale vám môžem kľudne do súkromných správ poslať to video, kde sa ešte aj Katke vysmievajú, že má rakovinu. Však to je chore na hlavu. Oni môžu... Zomrel mi oco na infarkt, ale ja sa budem vysmievať niekomu z rakoviny. Počúvajte ma sem, Sofia tu cítila, jak s vami, jak